Zdravím, vítam vás pri dnešnom videu, kde si povieme viac o škótskej mačke alebo Scottish Fold. Najprv niekoľko faktov o mačke domácej. Taká mačka domáca prespí približne 12 až 16 hodín denne, čo znamená, že strávi až 2/3 svojho života spaním. Mačky majú aj tretie viečko, ktoré pomáha chrániť ich oči pred poškodením a vysušením. Dokážu reagovať na podnety približne 8 krát rýchlejšie než človek. Na rozdiel od rozšíreného mýtu, že mačky radi pijú mlieko, niektoré nemôžu stráviť laktózu, čo im potom neskôr môže spôsobiť tráviace problémy. Ich fúzy im pomáhajú zistiť, či sa zmestia do úzkych priestorov, pretože sú rovnako široké ako ich telo. Mačky kráčajú rovnakým spôsobom ako ťavy a žirafy. Najprv pohybujú oboma pravými nohami, potom oboma ľavými. Mačky dokážu zachytiť vibrácie zo zeme, čo im pomáha včas zareagovať na nebezpečenstvo, ako sú zemetrasenia. Dokážu bežať rýchlosťou až 48 km za hodinu na krátke vzdialenosti. Ich labky sú aj jediné miesto, kde sa nachádzajú potné žľazy. A posledný fakt o mačke domácej je aj, že jej pradenie má frekvenciu medzi 25 až 150 Hz, čo môže podporovať hojenie kostí a tkanív. A teraz niekoľko faktov o škótskej mačke alebo Scottish Fold. Fold znamená záhyb a odkazuje na ich charakteristické uši, ktoré sú výsledkom genetickej mutácie ovplyvňujúcej chrupavky. Prvá mačka Scottish Fold bola objavená v roku 1961 v Škótsku. Jej meno bolo Suzy. Toto plemeno patrí medzi najpopulárnejšie mačky na svete, najmä v Ázii, kde je považovaná za symbol šťastia. Veľké okrúhle oči im dodávajú nevinný a roztomilý výraz, ktorý si získava srdcia mnohých ľudí. Sú menej aktívne než iné plemená, ale radi sa hrajú s hračkami, ktoré stimulujú ich inteligenciu. Aby sa predišlo zdravotným problémom, chovateľské kluby nedovolujú párenie dvoch Scottish Fold mačiek. Niekedy prekvapia svojou fascináciou vodou a môžu sa hrať tečúcou vodou z kohútika až niekoľko hodín. Často spia na chrbte s nohami vo vzduchu, čo je pre mačky neobvyklé a veľmi komické. Scottish Fold existuje v mnohých farebných variáciách, vrátane jednofarebných, pásikavých a viacfarebných vzorov. Je veľmi obľúbeným plemenom medzi celebritami, napríklad speváčka Taylor Swift vlastní dve takéto mačky. A nakoniec, ako všetci vieme, mačky sú hlavne predovšetkým známe svojimi brušnými tancami.